Obed na čínskom vidieku? To vám dneska ukážem. Ideme do jednej z tých lepších reštaurácií u nás v dedinke Šaši. Má krásnu záhradu, kam sme si pôvodne chceli sadnúť, ale bolo plno, tak sme si sadli aspoň dnu. Donesli nám samozrejme čajík a nakladané fazulky na privítanie a potom s naskenovaním QR kódu sme otvorili jedálny lístok. Objednali sme si krevety na cesnaku a klanených slížoch. Toto je také typické jedlo, ktoré sa je po celej Číne, i keď na čínskej dedine je trošku prekvapením, špeciálne pretože tu nemáme more, ale bolo to výborné. No a prichádzajú ďalšie jedla. Trhané kura na citróne a potom vnútornosti hlavne pečenie na čili paprička. A to bola veru dobrota, aj tá pečenka a aj to štiplavé, kyselkavé kura na citróne. No a potom prišlo ďalšie jedlo a to je bravčové mesko na korení a na bylinkách. To bolo najlepšie. Tým nekončíme. Úplne na záver ešte prišlo jedno tofu na slaninke. No a celá táto večera nás stála 40 eur s tým, že... Nedokázali sme to zjesť. Nechali sme si to zabaliť. Máme aj večeru.